Ja použijem príklad pani štátnej tajomničky Jankovskej. Pani štátna tajomnička Jankovská bola obvinená odsúdeným človekom. A samozrejme pre médiá to môže byť desaťnásobný vrah, keď zaútočí na Smer, tak je to v poriadku. To bol odsúdený spred nejakých 15 alebo 18 rokov, ktorý z niečoho obvinil pani štátnu tajomničku. Rekordom je určite aj týranie bývalej štátnej tajomničky Moniky Jankovskej, ktorú dohnali až k pokusu o samovraždu a k pobytu na psychiatrii. A keď nevedeli, čo s ňou, tak ju obvinili z 20 rokov starej veci baru Fatima v Trenčíne a opäť poslali do väzby. Ak sa však pozrieme na fotografiu, kde sa vrúcne majú k sebe Matovič a hlavný oponent Jankovskej kauze Fatima, nejaký pán Janíček, všetko pochopíme ešte dôkladnejšie. Poďme to ešte trošku zrýchliť. Jedna vec ma zaujíma. Vy sa hovoríte o politických objednávkach a tak ďalej, že naozaj dneska sa dejú veci nezákonným spôsobom a tak ďalej, že ľudia nemajú dôvod na to byť vo väzbe. Prečo ste sa neozvali v roku 2018, keď pána Janička vzali za ohováranie do celý predbežného zadržania, čo sa stalo prvýkrát? Kto je pán Janiček? No to je kauza Fatima s Monikou Jankovskou a tak ďalej. Redaktor, netuším, na čo sa má pýtať. OK, dobre. Netuším. Vy ste z Trenčína, tak asi viete, ano. Ale ja netuším, na čo sa pýtať. Dobre, v poriadku. Pani Jankovská, veľmi sa vám ospravedlňujeme. Pani štátna tajomnička, je nám to hrozne ľúto. To sa tak nerobí do psej matere.